A ja? Tí, čo ešte nemali 18. A čo má Mirka na hlave? Paráda. Podľa mňa není dobrá. Podľa mňa je úplne zlá. Poď okoštujeme spolu. Nechajte mi čosi, hej, nechajte mi čosi. Ja chcem tortu, nielen vy budete mať torty, hej. Ste normálni, ste normálni. Čokoládka. Hej, ja chcem tortu, však všetci chceme tortu. Nie, to je moja torta. Hej. Ale ty sa podelíš o... Čo, však je jo. Á, hej, jasné, že je tvoja. No poďte vás. To so synom a manželkou odfotiť. Pôjdeme sa odfotiť. Podľa mňa vôbec nie je dobrá. Je. No dobre, poďme. Ale ohrieva si nie. No deti, poďte teraz. Čakajte teraz. Teraz sa ide to Fotenie. Pozor. Áno. Je, mamina, dobre, si už tam dal toho krému. Dobre. Počkaj, za chvíľku sa budeme ďalej. A pozeraj. Manes, Manes, poď sem. Poď sem. Poď sem, Manes, my sa odfotia spolu teraz, vieš? my si sa doteraz Potom zase spolu. Dobre, teraz sa tvári, že ťa to nezajíma. Paráda. Dobre, To sa chcete s vládou úplne na jednotku, to, že to nezaujíma. Poďte všetci kľudne. Jo, aj normálne sa tam postavte, ja vás odfotím. Nie, si ideme vyšovať. Jasné. Poďme, ideme sa odfotiť. Poďme, poď sem. Poďme, za tortu. Počkaj, sem, poď sem. Za tortu, pri tortu, vedľa torty, za tortu. Všetci sem, prosím vás, pekne. Všetci. Decká, vy môžete píchať do torty. Jesť tortu. Ale počkaj, do počaka sa pozeráme. Hore hlavy. Hore hlavy. Všetko najlepšie ti prajeme. Všetko najlepšie ti prajeme. dobre. Čaute! Ešte aj babky zober ešte. Babky? Normálne ich daj do rybieho oka. Všetko najlepšie vám prajeme. No dobre. To by nešlo tak. Pozor, Janko, pomaly. Áno, tam na pozor na one. Tam hovorí. Janulko má zapnutý vles, ukáž? Môžeš to vypnúť? Natáča.